Futbal, hry, zábava, nové kamarátstva, tak aj o tom bol letný kemp SDM Domino. Ten privítal stovky detí v niekoľkých turnusoch a naprieč všetkými vekovými kategóriami. My to máme už asi 10-11 rokov, rok čo rok. Mali sme 4 kempy, 1 kemp a teraz sa po rokoch ustalilo, že máme 3 počas prázdnin kempy. Každý si v dňoch našiel to svoje, či už to bol futbal, turnaje alebo len zábava pri vode. Okrem tých tréningov futbalových sa snažíme aj tie deti vychovávať a pridať im nejakú hodnotu. Takže vždycky ráno začíname scénkou, kde sa naučíme nejakej vlastnosti, či už zodpovednosti, vytrvalosti, fair play a následne idú vlastne na tréning. Takisto potom medzi jedným tréningom a druhým tréningom máme aktivitky, kde sa buď spoznávajú, alebo hrajú nejaké turnaje, alebo majú futbalové kvízy, takže tam je nejaká iná aktivitka a potom idú vlastne na druhý tréning. Futbal je môj obľúbený šport a už som tu bol viacerokrát. Najviac sa mi tu páči tie tréningy, aktivity a mám tu aj kamošov z minulého roka. Som tu druhýkrát. Čo sa ti tu najviac páči na tomto kempe? Že sú tam také aktivity, že tu hrávame futbal a že je tu bazén. Chodím tu každý rok a proste sa mi tu páči. Aj keď kemp je pod hlavičkou SDM Domino, určený bol všetkým deťom bez ohľadu na to, či majú futbalovú históriu alebo sú úplní nováčikovia. Išlo hlavne o zábavu a kvalitne strávený voľný čas. My to v podstate pri registrácii, pri zahlasovaní, tak máme, že či hrá alebo nehrá a potom sa tie skupinky snažíme tak dať dokopy, že ktorí vlastne už niečo vedia, ktorí sa vlastne chcú sa len tak zahrať, tak samozrejme to pri široké okolie, aj to vlastne veľa využia väčšina. Nie sú hráči nášho klubu, tí chcú mať veľakrát pauzu, alebo čo im nevyskúšať a takto, že široká verejnosť vlastne chodí využívať to. Máme 8 skupiniek, rozdelené sú teda najprv podľa veku, ale následne vlastne keď sa prihlasujú, tak vypisujú aj či hrávajú futbal, po prípade kde hrávajú futbal, takže následne sú delené aj podľa toho, aby tí, čo hrávajú futbal pravidelne boli spolu, mohli mať možno tie tréningy ťažšie a inak postavané a tí, ktorí futbal nehrávajú bežne cez rok, tak majú vlastne prispôsobené takisto tomu tréningu, možno je tam viac tej hry, menej toho futbalu, jednoducho tak, aby to zvládali všetci. Tábory alebo športové kempy sú častokrát prvou voľbou pre rodičov počas prázdnin. Deti tak majú zmysluplne využitý voľný čas a veľakrát strávia na čerstvom vzduchu viac ako počas bežných dní. Decká podľa mňa nevedia ten čas využiť. Hej. Keď sa nudia, tak sú asi najčastejšie na mobiloch a samozrejme nebude čumeť do steny. Takže toto je vynikajúce pre partiu, niečo urobiť pre svoje telo, potom sa lepšie spí, takže to je také komplexné. Pre TVR Mariana Podlucká.